User left your channel. Halo, miestny rozhlas, ponúkame brigádu, umývať rady, 2 € na hodinu, robí sa 5 hodín, ubytovňa zdarma, cestu si budete musieť zaplatiť. Minimálny vek 13 rokov, takže pokiaľ máte menej ako 13 rokov, tak vás nebereme, čiže vy máte 11 rokov, takže choďte do piče. Dogemon, máš nejakú sestru? Prečo ťa to zaujíma? On neví, že má Lebo sestru. myslím si, že potrebuješ strýka. Everyho. Aj Mannyho. To je iba tvoj názor, ktorý si myslíš, že je pravdivý a pritom nie je. názor, tak bezpečný. Ale tu ide o to, že ja vždy, keď si myslím niečo, že je pravdivé, že tak to je pravdivé, nie? Tak to si potom dobrý retard. Od roka 2010 na tróne. Teraz vám povieme menší príbeh. Písal sa rok 2010. Manny a Avery zapli Sunbay. Už dávno. Ale v roku 2010 sa odohrávalo to, že tam vládli tam nejakí kokoti. My sme začali vládnuť, tú trónovú stoličku sme si postavili, všetko sme ovládli. Od roku 2010 sa nenašiel nikto, kto by nás mohol poraziť, ohroziť. Vždy sme vládli, vládneme a vždy budeme User vládnuť. disconnected from your channel. Čo orešala. Tento vzdialno. User joined your channel. Ahoj. User left your channel. Ahoj. User joined your Ebola. channel. Nupkovia, ako sa User máte? joined your channel. Drž piču, kokotko, lebo ti přiebu. Ty, jak mi môžeš toto spraviť?